Koniec 60. rokov 20. storočia. Do súbojov československých a sovietských hokejistov vstupuje čoraz viac napätia. V Československu sa začína Pražská jar. Ale nie každému je politické uvolnění po vůli. Po slavnostním zasedání zaznamenala naše kamera v živých diskusích Dubček a Čaušesku, Gomulka, Brežněv a Kadár. Soudruh Smrkovský je optimista. Po striebornom olympijskom úspechu hokejistov v Grenobli pribúdajú ľadové plochy. Toto bolo najväčší zásluha vtedajšieho vedenia slovenského hokeja, že sa behom pár rokov vybudovalo 25 ľadových plôch, ktoré do dnešného dňa, ešte aj možno niektoré v pôvodnej podobe, fungujú. Áno, okrem ľadových plôch sa začala organizovať, že bolo povinné, že každé mužstvo, ktoré chce hrať v najvyššej slovenskej súťaži alebo vo federálnej lige, musí mať družstvo dorastencov, žiakov a prípravky a toto sa potom rozmnožovalo. Začalo sa pracovať so športovými hokejovými triedami, ktoré je náš poklad, to je zlatý poklad slovenského hokeja, lebo chlapci, ktorí prichádzali z prípravky, začali navštevovať hokejové školy. Prví boli v Banskej Bystrici, ale potom sa rozrastali aj mužstva žiacké a podobne. Ja sa veľmi dobre pamätám, my ako 15-roční chlapci v Žiline sme sa dobrovoľne dali dokopy, áno, a to bolo v 58. roku, kedy sme šli na taký turnaj starších žiakov do Banskej Bystrice, kde sme hrali 4 mužstva o titul majstra Slovenska, len 4 mužstva, lebo neexistovala ani kategória žiakov ako organizačne. Na žiackých turnajoch začínal aj budúci reprezentačný brankár Marcel Sakáč. Prvé hokejové kroky začal robiť v Poprade, kde sa hralo a trénovalo na otvorenom štadióne. Na zimu boli tatranskí chlapci zvyknutí. V 60. rokov boli také mrazy, že skutočne po strele do tyčky sa tento puk rozlobil na poli. A jedna polovica išla do brány a druhá polovica vedľa brány. Na dôkaz toho, že skutočne to bolo tak jednu polovičku mám ja, druhú má Marcel Sakáč. 1. júna 1968 vzniká Slovenský hokejový zväz, ktorý preberá riadenie všetkých územných súťaží vrátane Národnej hokejovej ligy. Do praxe sa zavádzajú ďalšie novinky. Traja rozhodcovia na ľadovej ploche. To je zaujímavá novinka tohtoročnej hokejovej ligy, ktorá sa dobre osvedčuje. Hráli Slovan v Brně na Komete a pískal to Pažov, to byl jeden vtedy z najlepších rozhodcov Československa spolu s Kvídou Adamcom, Baťom. A já jsem tak v druhé třetině po pravé straně jsem to táhol a srazil jsem na červenej s Olejníkom a mezi nás se dostal ten rozhodca Pažout. A naraz jsem začal kričet, Jardo, oko mi vypadlo. Já jsem pozeral, čo je, ne? A opravdu on mal skleněné oko. Tomu vypadlo, tak jsme do něj narazili. Tak jsme potom v té tretině štvornožky hledali, až jsme našli, on to opláchol, dal se na zpátek a pískal. A chcem povedať, že on mal sice len jedno oko, ale pískal lepší, jak ty naši, čo majú dve. Hokejové mistrovství světa je za dveřmi. Povolaní odborníci na všech ligových utkáních pozorně sledují všechny naše reprezentanty. Technika, střelba a tvrdá hra nám jde. Slabinou jsou brankáři. Ja som v 69. roku v poslednom zápase v Pardubiciach dostal koleno a bol môj štart neistý, ale som chcel strašne na to posledné majstrovstvo ísť, lebo som povedal, že končím v národnom ústve v 69. roku. Vlado Dzurilla je zatím naším brankářem číslo 1. V posledním stockholmském utkání to byl právě on, kdo zachránil dobré jméno našeho hokeje.
Majstrovstvá sveta 1969 naplánované do Prahy sa nakoniec konajú v Štokholme. Namiesto pozvaných k nám zavítali nezvaní hostia. To bol pre nás jeden úžasný šok, pretože toto mužstvo, ktoré sme my mali v 68. a 69. bolo najlepšie mužstvo, v ktorom som ja vôbec hral. Bolo to mužstvo, kde nebolo cítiť, že ty si z Čech, ty si z Moravy, ty si zo Slovenska. To bol jednoliatý celok. Samozrejme, že ja ako kapitán som mal to šťastie, že mňa zvolilo mužstvo a nezvolilo ma do kapitánskej pásky žiadny ústredný výbor strany. Otec tam pôsobil ako novinár a mama ráno, to bola Veľká noc, myslím, ak si tak dobre spomínam, ma zobudil a povedal, že ideme za otcom. Čo mne samozrejme ako pripadalo úplne nemožné, lebo ako je to možné ísť za otcom, keď je v Štokholme. A skutočne sme ako za tým otcom išli a tam som sa prvýkrát zoznámil aj s Dzurilom a Vlado v podstate, keď sme sa zoznamovali, tak prvú vec, čo mi urobil, on to zvyčajne robil každému, ale ja som bol 10-ročné dieťa, buchol vás do brucha, no ja som to takmer nevydýchal. Znova nám Švédi prekazili vlastne toho majstra sveta, lebo my sme dali absolútne regulérny gól a ho neuznal rozhodca. Nikto nevedel prečo. A oni dali gól, ktorý nikdy nebol v bráne a bol uznaný ako gól a prakticky tento zápas nás pripravil o titul majstra sveta. V Štokholme sa poprvýkrát hralo dvojkolovým systémom. Ani reparát po prvej prehre s domácimi nám nevyšiel. To bol zápas, ktorý bol nesmierne sledovaný a vieme všetci prečo a tak ďalej. Ale jemu hlavne išlo o to, že proste sa tam diala tá nespravodlivosť. Že jak je to možné, že teda keď to uznajú a nemali uznať a tak ďalej. Čiže to on sa potom vracal k tomu, ale on to nevedel tak hneď povedať. Jeho to potom dlho a dlho držalo, že vlastne vôbec takáto nespravodlivosť sa mu stala. Pre celý národ boli najdôležitejšie duely so Sovietmi, alebo Rusmi, ako im všetci u nás hovorili. Samozrejme, že tam celý manšaft bol jedna ruka. Že si povedali, tam, keď na tom ľade umreme, tak musíme ich poraziť, lebo už vojska boli u nás. Teraz všetci posielali telegramy. My sme boli zasypaní telegramami, len porazte a porazte Rusov. Nemusíte nikoho iného, len Rusov porazte. Obranca Suchý v presilovke otvára skóre prvého zápasu proti Sovietom. Keď Václav Nedomanský po góle ešte odhadzuje súperovú bránku, celý svet uvidel, ako sme Sovietov neznášali. Neznášali, protože za prvé pořád jsme slyšeli, že oni jsou nejlepší, což už potom nebylo pravda. Za druhé byli nečestní, provokovali neustále, včetně trenérů. Já jsem se s nimi nebavil, protože nebylo o čem, oni byli protivní, arrogantní, suroví na ledě, zákeřní na ledě, takže já si pamatuju první střídání jsem zlikvidovat Michailova. To byla odezva situace, která tehdy byla. Doktor Trefný mi pred každým zápasom pichol 15 injekcií, zatepovali mi nohu a mal som za úkol len jeden. Firsova ustrážiť a nič iného. To bol najnebezpečnejší hokejista, ktorého som kedy ja v živote videl. To bol úžasný technik, ale ako človek bol tiež veľmi dobrý a nás to strašne mrzelo, že teda to celé všetko je tak, ako to je. Celý štokholmský Johanneshof je na našej strane. V hľadisku sedí veľa ľudí, ktorí po auguste 1968 museli opustiť vlast. Mňa fascinovalo to nadšenie a zároveň ma fascinovalo to, že akým spôsobom sa Švédi správali vlastne k nám, Čechoslovákom, ako boli popísané aj ulice v Štokholme, kde boli odkazy Sovietom a
ešte Titovi, ktorý mal pomôcť Československu. Takže musím povedať, že vtedy som prišiel aj o čapicu, lebo ja som sedel úplne hore medzi komentátormi a komentátorom vedľa sediacim bol človek zo Slobodnej Európy, bol to Čech, emigrant, ktorý proste z toho nadšenia tú moju čapicu krásnu, ktorá bola s Brmbolcom, zahodil. Takže ja mám také aj zmiešané, trošku mi bolo ľúto tej krásnej čapice, ale bol som aj vtedy rád, lebo už som vnímal ten hokej naplno. To bylo 2-0 a 4-3, takže to bylo nesmírně fyzicky náročné a lidi do dneska, co známe NHL, ty manažeři tehdy, co tam byli, říkali, že lepší zápasy těžko najít, že to si pamatuju i po, kolik to je, 35 rokov nebo kolik. Sme hrali veľmi disciplinovane a dokonca sa mi podarilo tiež 2-krát prihrať na gól a Firsovi som tiež nedal žiadnu šancu, aby dával gól. Oni ho dávali už do obrany a všade a ja som bol stále pri ňom. Ihned po skončení druhého vítězného zápasu našich hokejistů na mistrovství světa s mužstvem Sovětského svazu se Václavské náměstí zaplnilo 100 000 davem jásajících fanoušků. Přišli sem oslavit naše vítězství. Těžká vůně kaštanů V Moskve sa nešetrí boskami. Brežnev vyhlasuje, to vaše dielo. To je vaša vec, ako si budete riadiť štát. Všetci vedia, že to nie je pravda. Priateľ, s ktorým som dlhé roky pôsobil, účinkoval a aj písal všakovaké scenáre. Ivan Krajček ťahal po meste dielo, kanon taký z divadla, to bolo kašírované dielo a vykrikoval, to naše dielo, že sme teda my zvíťazili a porazili sme ich. Venovania takú pieseň môti, čo nám všetkým rozochvela hlas. Potom s nami pár vodky dopil, pieseň znela, teď majú čas. Potom s nami pár vodky dopil, pieseň znela, teď majú čas. Kam začal a balalajka tichá, celý ten brzy šumí samovar. My sme mali ešte predtým na Ilovišti stretnutie, kde sme sa dohodli všetci, že nepodáme Rusom ruky na protest proti tomu, že obsadili Československo. Jediný kapitán mal podať ruku rozhodcom a kapitánovi a ostatní odídu na protest z ľadu. Tak sme sa takto dohodli, aj to tak bolo. Samozrejme, že to malo nepríjemné dôsledky, pretože sa začali okolo nás motať ľudia a začali vyšetrovať, prečo sme nepodali ruky, že sme nesportoví a čo ja vím, čo všetko k tomu. A dokonca v novinách dostali sme veľa kritiky, že sme si hviezdy niektorí zalepili. Takže bolo z toho veľmi, veľmi zle, ale nakoniec národné mužstvo sme tvorili, takže tých hráčov nemohli všetkých vyhodiť. Hokejisti prišli s bronzovými medailami, ale vítali ich tak, ako by sa stali majstrami sveta. Byl to ohromný konec, ale jenom si hlavně pamatuju ten konec, když jsem se nemohl z Prahy dostat do Bratislavy a tak jsem letěl nějakým letadlem, na novinách jsem seděl, co dopravovali tehdy v noci, tak jsem vyhodili. Spontánnosť a nadšenie, ktoré mohli ľudia v tých dňoch prejaviť, sa postupne zo života v Československu vytráca. Začína sa normalizácia. V nejužší spolupráci s představiteli bratrských komunistických stran začalo nové vedení KSČ se soudruhem Gustávem Husákem v čele uskutečňovat pevnou marxisticko-leninskou revoluční linii a strana se opět stala vedoucí silou lidu socialistického Československa a zaujala své významné místo v mezinárodním komunistickém hnutí.
Kanada sa vzdála majstrovstiev sveta 1970. A zdá sa, že potrvá, kým sa opäť dočkáme zápasov, aký nedávno zohrali naši hokejisti so Sovietmi. Majstrovstvá sa budú hrať v Štokholme a nie vo Winnipegu a Montreale. Kanada sa rozhodla potom, ako nedostala povolenie zaradiť do svojho tímu hráčov z NHL. Prezident Medzinárodného olympijského výboru Avery Brandage totiž pohrozil, že ak by niekto nastúpil proti profesionálom, nemôže štartovať na olympiáde. Jediným kontaktom našich s kolískou hokeja je Stan Mikita. V lete 1972 zavítal do Československa. Aj na krátkom tréningu s našimi si stihol čosi všimnúť. Len to som videl, že nestrieľajú moc, radšej prihrávky dávajú. Slovenský rodák sa v starej vlasti pripravoval na sériu storočia. Sovietsky zväz Kanada, ktorú reprezentovali hráči NHL. Kanadský tréner Harry Sinden v odvetných zápasoch v Moskve povolil európskym novinárom zámorské výsady. No takto sme vošli do kanadskej kabíny, hľadali sme Stana Mikitu na to. Jeden z hráčov povedal, že Stan sa práve ako sprchuje, tak sme vošli pod sprchu a Vlado Malec, Vlado Malec, dlhoročný vynikajúci redaktor športu, mu hovorí, Stanko, zas nie si v zostave. A na to Stan s pohorovným pokojom povedal, no Harry asi zabudol na moje meno. Máme 35 hráčov, moc hráčov nehrajú, tak sa hnevajú trochu. Ja som len 2 zápasy hral a nie, že sa hnevam, ale ja som tu tak chcem hrať. Mikitovi spoluhráči pred začiatkom série podcenili prípravu. Na ľade súpera však získavali stratenú hernú istotu. 8-zápasový prestížny duel vyhrali na body. Stan Mikita dostal dôveru trénera iba v 2 úvodných zápasoch ešte doma v Kanade. Po sérii zápasů s mužstvem Sovětského svazu jsme přivítali nejlepší hráče z kanadské kolébky hokeje i v Praze. Ale na druhej strane Harry Sinden, veľký burliva, ktorý nemal hodiť aj stoličku na ľad zo striedačky, ho poctil tým, že ho postavil a bol kapitánom reprezentácie. Ale čo bolo pre mňa ako pre Slováka úžasným a najkrajším pocitom, keď vypredaná pražská hala PKO, kde sa aj konali majstrovstvá sveta v roku 72, kde boli prítomní aj Slováci, Haas, Tajcnar, Tužela, Zurila, možno povedať, by si zaslúžil Nedomanský, keď skandovalo 14-15 tisíc ľudí Mikita. To bol úžasný zážitok, ktorý mi zostane natrvalo v pamäti. Diváci v Československu sa presvedčili o hlavnej sile kanadského hokeja. Umeniu bojovať až do poslednej sekundy. Aká škoda, že Kanada bojkotovala majstrovstvá sveta, pre Európanov vrchol sezóny. Chýbali aj na olympiáde v Sapore, kde boli naši bronzoví, i v Zlatej Prahe 1972. Vo výbere trénerov Vladimíra Kostku a Jaroslava Pitnera bolo až 8 hráčov zo slovenských klubov. Pražský rodák, dlhé roky pôsobiaci v Košiciach, Bedřich Brunclík. Reprezentačná stálica zo Slovana Václav Nedomanský. Jeho oddielový spoluhráč, útočník Julius Haas. A ďalší slovanisti, obaja obrancovia, Milan Kužela a Rudolf Tajcnár. Dvaja reprezentační brankári Marcel Sakáč a Vlado Dzurila boli z jedného klubu, zo Slovana. A ešte aj prvý brankár Jiří Holeček, rodený Pražan, chytal v tom čase na Slovensku, v Košiciach. Ľudia doslovne žili s nami. Boli sme síce tak separovaní v Prúhoniciach, kde Angličania postavili exkluzívny motel priamo pre nás, na majstrovstvá sveta. Veľa hercov tam chodilo za nami. Áno,
aj zo Slovenska, aj z Čiech. No. Chodili sme do tých divadiel, Semafor, Rokoko, ABC divadlo a tak ďalej. Čiže my sme mali úžasne Horníček, ten bol náš tutor, ten bol od rána do večera tam. Vtedy chodili do divadla športovci veľmi pravidelne do divadla. Keď mali voľno, samozrejme, mali sme s nimi veľmi dobrý vzťah. Tajsna dokonca si tam na Novej scéne kopol do dverí, nedali sa otvoriť dvere, tak si pokazil nohu. Trošku si vypil, trošičku mierne. No a boli zavreté, to boli len zacvieknúci tie dvere. Nemohol tú kľúčku, tak kopol do tých dverí. Mal silné nohy, a chlapisko bol jak horák. Otvorí sa tie dvere, tu som, chlapi, nalejte. Ondřej Žiariabik bol taký fanúšik, že raz na jednom predstavení sa hrala nejaká hra, kde bol senát sudcov a on hral tam z tých sudcov, ale v tom jednom veľkom obraze nemal ani jednu vetu. A vysielali s mikrofónom za hokejom a on si do vrecka toho talára strčil malý tranzistor a popod plášť si previedol sluchatko do ucha a počúval samozrejme reportáž z toho zápasu. A Rudo Tajcnár dal gól a on tam z toho javiska, že gól vyskočil. A všetci sa na blázna. Že sa pozabudol, že je na javisko, že hrá, že je v kostýme. A čtvrtou branku vstřelil Nedomanský. Turnaj tedy začal pro nás slibně. Jedna z medailí je na dosah ruky. Ja si pamätám na ten posledný zápas s Rusmi. Len na to si pamätám, na všetko iné človek zabudol. Keď sme vedli 3-2, tak to bolo, všetko stálo a len, aby sme to udržali. No, tak potom to bolo veľkolepé. Samozrejme, a zase vidíte, to bolo po 23 rokov, čiže rok predtým majstri Európy, teda majstri sveta. No tak to sa potom na dobrého koňa, jak sa povie, sa sadne a ide. Stalo se to, co hokejový svět nečekal. Československé mužstvo porazilo Sovětský svaz, 11násobného mistra světa a tento hrdý titul dobylo po 23 letech pro naši vlajku. Radost, nadšení i únava našich byly nezměrné. My sme sa vždy, dovtedy, pokým to tak, ako nebolo samozrejme, že ide len o šport, ale keď sme si mysleli stále, že keď prehrali naši s Rusmi, tak my sme si vždy mysleli, že museli prehrať. Vždy sme si povedali, to je určite taký dohovor, že nemôže tu nejaký československý manšaft poraziť Rusov, to neprichádza do úvahy. To je vylúčená vec. My si mysleli, že museli vždy prehrať. To aj dnes, keď s mnohými hokejistami o tom rozprávam, každý vám povie, že je to hlúposť, že v podstate nikto nikdy neprišiel do kabíny a povedal, musíte prehrať. Naopak, mnohí hovoria, Karol, my sme najradšej hrávali proti Sovietskému zväzu. Lebo keď sme vyhrali, boli sme slávni, a keď sme prehrali, jednak sa nič nestalo, nikto nás nekritizoval a väčšina podala, aj tak museli prehrať. Mládenci, nič si z toho nerobte. Sovietov sme zdolali aj rok predtým na majstrovstvách sveta vo Švajčiarsku. Vtedy to stačilo iba na titul majstra Európy. Do tabuľky majstrovstiev sveta sa nám totiž rátala prehra s Američanmi, kým do európskeho poradia nie. Na Slovensko si vzácnu medailu priviezol aj náš posledný brankár, ktorý chytal bez masky. Takýto úspech na medzinárodnom poli, to skutočne, to sa otváralo, všetko sa otváralo predo mňou. Áno. A teraz sa vrátite do Bratislavy, ako do mužstva, a tam ste len druhý brankár. Zdalo sa, že miesto brankárskej jednotky v Slovane má Vlado Dzurilla vyárendované na večné časy. Dlho nemal konkurenta. Vzťah Dzurilla Sakač bol svojím spôsobom takým prelomovým. Keďže už v zábori v tom čase bolo samozrejme, že tie mužstva mali 2-3 brankárov.
a rovnocenných. Čiže tam v podstate aj tí brankári, aj tí hráči boli navyknutí na tú konkurenciu. A docent Jan starší tiež chcel teda toto ako zaviesť. Ale tieto dve osobnosti to ako veľmi ťažko aj znášali. Preto sme potom aj s Durilom štrajkovali, alebo lepšie povedané, domáhali sme sa štrajkom riešenia našej situácie. Keď bolo 45 zápasov, tak sme absolvovali každý, aj Vlado Dzuril a ja, po 22 zápasov. Áno, boli sme 5 rokov spolu, stále sme sa, by som povedal, takto naťahovali, čiže po 100 zápasov každému jednému uniklo. Treba si povedať, že to, že sú rovnaké výkonnosti, to ešte neznamená, že sú rovnaké osobnosti. A tam išlo o to, že tam to bol v podstate súboj osobnosti. Ale takúto nejakú rivalitu medzi brankármi, alebo myslím si, že on to nejak neprenášal. Ani na mňa, ani takto, že keď bol v rodine, alebo že s deťmi, keď sme sedeli, aby to hovoril. On to skutočne bral tak, že to je jeho práca. Myslím si, že on bol v tom taký dravý, on chcel byť stále najlepší, to bolo, myslím, na ňom poznať a on si to tak nejako uvedomoval, že každý ten gól, ktorý dostal, ho mrzel. Polarizovalo to novinárskú obec. Jedna časť bola za to, že Vlado je ako najlepší, takže má chytať on. Druhí povedali, že treba, aby obidvaja dostávali ako príležitosť, dokonca až také, som povedal, niekedy boli názory, že mali byť streda jednu polovicu, druhú polovicu, ale nevystúpil nikto, nejaká persona alebo autorita, ktorá by povedala, tak páni, dosť. Tak toto je. No, my sme to zobrali do vlastných rúk a začali sme to riešiť sami, že sme nenastúpili na jeden zápas. Do obeda sme im to oznámili, že vlastne nemienime nastúpiť, pokiaľ sa nebude situácia riešiť. Tak to dospelo až tak ďaleko, že v jednom zápase nebolo brankára. Takže čo sa dalo robiť? Tak chytal u mňa v tej dobe Mazal. Keďže nebol profesionalizmus a musel aj pracovať, bol šoférom v dopravnom podniku mesta Bratislavy. Zrovna, tuším, jazdil na 39-ke a rovno od toho volantu prišiel a on tú ligu odchytal. No tak nám niečo slúbili, že áno, situácia sa riešiť bude, lebo o nás mal záujem viaceré kluby a eminentný záujem mala Sparta Praha. No, takže z toho sa samozrejme nechceli oni posilniť, Slovan Bratislava, no a tak sme ostali znovu spolu a nerobilo to dobre. Skutočne to nerobilo dobre ani z tej športovej stránky, ani z tej ľudskej stránky. No a jak som vám povedal, že všetko sa predo mňou otváralo, vrátil som sa domov a všetko sa predo mňou zavrelo. Ja možno ako žena som to cítila, že on to... Nie, že jemu bolo smutno, že to vôbec muselo k tomu prísť. To si dovolím povedať, pretože predsa len ten Slovan, to bolo jeho... On si snáď myslel, že aj bez Slovanu sa nedá ani hokej hrať, to musím priznať. Ale okolnosti, ktoré boli, o ktorých by som nerada hovorila, ho donútili k tomu, že musí vedieť hokej hrať aj inde. Myslím, že zatrpol na mňa, na Slovan zatrpol, ale postupom času všetko ako to prebolelo a myslím, že už všetko v poriadku. Je to môj dobrý priateľ a brankár výnimočných kvalít. Bol môjim veľkým vzorom. Odišiel do Brna, bolo nakoniec dobre, že to Brno nebolo tak ďaleko. Bolo to niečo nové a možno, že aj Vlado si musel uvedomiť, že dnes je to už možno bežné, ale on ešte patril do takej generácie, že keď v Slovane, tak tam snáď chcel hrať neviem do koľko rokov. Takže určite mu bolo ľúto, že musí ísť preč. Ale na druhej strane zase bolo možno dobre, že odišiel. V sezóne 1972-73 prvý raz v histórii sa dorosteneckým majstrom Československa stalo slovenské mužstvo. Dlhodobá systematická práca s mládežou v Poprade sa prejavila. Ceny odevzdává reprezentant Jiří Holík, zasloužilý mistr sportu. Pro kluky je to velká podsta. Práce řady obětavých dobrovolných funkcionářů, trenérů a vychovatelů dokazuje, že při dobrém vedení chlapců je o budoucnost našeho hokeje postaráno. Už v tých žiackých rokoch boli rôzne turnaje, ako vtedy bolo s Žikom na školách. A mňa si ich vybral tréner Ivan do Popradu a v podstate som tam trénoval
aj keď pre mňa to bolo veľmi zložité, lebo som prišiel z dediny, tie podmienky boli materiálne odlišné, ako sú momentálne teraz. Ale ako v tom týme boli skutočne niektorí hráči, ktorí ešte aj teraz pôsobia v hokeji a tvorili sme veľmi dobrý tým. A na ten zápas si pamätám veľmi dobre, to bolo ešte na otvorenom štadióne v Poprade, teraz ten štadión neexistuje. A tam sme hrali s Bytkovicami a vtedy sme posledný zápas 5-4. To bolo neskutočná oslava v Poprade, lebo prvýkrát majstri Slovenska Poprad. A keď Poprad mal svoju hokejovú históriu a my sme ešte tú históriu, dá sa povedať, potvrdili. Popradský úspech zopakovali v ďalšej sezóne mladíci bratislavského Slovana. Slovan ako dorastenecký tím bol 4-krát po sebe majstrom Československa a vtedy bola skutočne veľmi dobrá úroveň mládežníckeho hokeja aj na Slovensku, aj v Čechách. A keď sme po Poprade získali ten titul, tak sme jasne dali najavo, že máme dostatok kvalitných hráčov, ktorí môžu byť v neskoršom čase využití pre prvé mužstvo. Tam ten talent bol a Edo Gabriš mal čuch na talenty a vedel jednoducho toho hráča podržať, vedel mu povedať aj do duše, ale vedel aj oceniť. On bol taký tréner bič a cukor. Niekto dostal 10 minút. Tak u Eda Gabriša jednoznačne to bol stop na 3 týždne odovzdať výstroj. No a Peter Šťastný dostal 10 minút a chýbal nám, takže sme sa vybrali taká delegácia za Edom Gabrišom. Zaklopal som na dvere ako taký proletár a hovorím, pán Gabriš, hral karty s Mirom Nitkom a s Gejzom Brodym. To bola úžasná atmosféra. Sa na mňa pozrel. Čo máš? Hovorím, pán Gabriš, chcel by som sa opýtať, a už ďalší kamaráti moji, nebol som sám, strkali hlavy do dverí, aby ma podporili, že chceli by sme, keby ste tak mohli trošku znížiť ten trest, alebo že to bolo nezávidenie. Zavri dvere zvenku. A bolo vybavené. Kým mladým hokejistom Slovana sa kariéra ešte len otvárala, jednej hokejovej legende sa končila. Jozef Golonka sa titulu majstra republiky nedočkal, ale tešil sa aspoň z prvenstva v Slovenskej národnej hokejovej lige v drese Zvolena. Tým pádom, ako som obliekol ja dres zvolenského mužstva, tak som sa stal terčom útokov nielen fanúškov na cudzích ihriskách, ale samotných hráčov a trénerov, ktorí na mňa nasadzovali tých najdivokejších mužov, akých vôbec existovali. A opravdu môžem zodpovedne povedať, že toľko bitky som nikdy nedostal celej svojej kariére, ako som dostal, keď som hral 3 roky druhú ligu. Dostal som tam 2-krát od jedného takého mladíka po hlave, som zaprotestoval, že teda či to rozhodca nevidí, tak mi ešte jednu druznul 4. Samozrejme, že som utrpel zranenie. Ja som sa na to rozčulil, rozhodca miesto to, aby potrestal mladého hráča, tak mňa nedal 10 minút a pritom ešte na disciplinárnej komisii bolo konštatované, že by bolo dobre, aby ja ako bývalý reprezentant a starý hráč, aby som si vedel udržať nervy. Tak tam vlastne padlo moje definitívne rozhodnutie, že budem hokejom končiť. Aj som v tej sezóne s hokejom skončil. V slovenskej národnej súťaži začala čoraz viac dominovať Dukla Trenčín. Rukovali sem branci z celej republiky, aj z prvoligových oddielov. František Hejčík, Pavel Skokan, náš kapitán, Miroslav Hlinka. Miroslav Hlinka z Prahy tu nie len hral, ale narodil sa mu aj syn Miro, neskorší reprezentant Slovenska a majster sveta. Slovenská národní hokejová liga sa skutečne vyrovnáva iš v české skupine. Čeho dôkazem bolo také naše umiestnenie v loni ve kvalifikácii, kdy sme obsadili toto druhé místo. Určitý odstup má ešte moravská skupina, kde špička moravskej skupiny a Vítkovice, Opava, Karviná ešte sú výkonnostne asi na tom lepší. Hoci sa slovenské tímy zlepšovali, v kvalifikácii o postup do celoštátnej ligy v konkurencii českých mužstiev nedokázali uspieť. Iba bojovnosť nestačila. S mojím priateľom Edom Kečkom sme sedeli na striedačke, hrali sme proti Liptovskému Mikulášu, ktorý vtedy mal skratku EŠK, Liptovský Mikulaj, ako športový klub.
No a samozrejme fanúškovia z Mikuláša prišli do Popradu a pozbudzovali veľmi burlivo, že Eška do toho. A Edo sa pýta, Julo, čo to kričia? Kečka? Hovorím, áno, kečka. Tak môj mladý Edo sa rozbehol a lietal po tom ľade, pomaly vyhadzoval tých hráčov za mantinel. Tak ho to vyhecovalo, že na tom ľade bol najlepší. Václav Nedomanský sa na majstrovstvách sveta 1974 v Helsinkách dostal do výberu All-Star. Najviac sa tešili priaznivci Slovana, ktorý medzi tým dostal nového trénera. Bodaj by populárnemu Vencovi vydržala forma aj v novej ligovej sezóne. Mal zlomený prst a už sa mu to vyliečilo. Keď som nastupoval do Slovanu, ako už hlavný tréner v 74. bola schôdza, kde ma predstavovali hráčom a kde som ja čítal zostavu. Medzi inými v tej zostave bol aj Vašek Nedomanský. A to si strašne dobre spomínam, ak prišiel po schôdzi za mnou aj ďakujem vám, pani Mitošinko, že ste mne ako určil do kádru a za 2 týždne bol v Kanade. Jak zhruba kolem roku 72 jsem začal mít problémy ve Slovanu, chtěl jsem odejít, Slovan mi sliboval, že mě dovolí, dal mi povolení, pak to zrušil, pak jsem stávkoval, nehrál jsem asi 10 zápasů. Pak se to srovnalo, tak problémy rostly. Druhá věc, policie by mi nedovolila vycestovat. Bylo mi řečeno, že nebudu moct cestovat 5 roků, že nebudu moct dělat práci, kterou jsem měl dělat, když jsem skončil školu. Takže to dospělo k jednoznačnému závěru, že prostě tady nemůžu žít, tak jsem se rozhodl odejít. Otec, keďže veľa cestoval a nakoniec, povedzme, s Vencom Nedomanským napísali spolu aj knihu, mal vždy ten názor, že mladý hráč, nie príliš mladý, tak ako sa to deje teraz, by mal odísť, nazbierať skúsenosti a teoreticky sa vrátiť. Takže otec vždy hovoril, za našich časov sa to hralo za pár korún, za socializmu sa to hralo za pár tisíc korún, tak prečo by to nešli hrať chlapci za milióny? Dělal jsem možná 4-5 krát nabídku z NHL. Všechno jsem dělal legálně. Udělal jsem jim rezervaci na letadlo, poslal jsem je do Prahy, objednali se u pana Himla, nabídli jim dvouletý smlouvu pro mě, peníze pro svaz s tím, že bych na 2 roky jel zkusit. V té době to znělo fantasticky, protože jsme informace o kanadském hokeji severoamerickém neměli. Ty lidi nebyli vůbec ani přijmutí a prostě museli odjet bez toho, že by se někam dostali. Takže ty problémy začaly hlavně tam asi v té době, protože byl jsem sledovaný na Slovensku, v Čechách lidma, které do dneska znám a žijú s ním mezi nimi. Vedeli sme napríklad, že ja neviem, Nedomanský je v Toronto Toros alebo iný hráč je tam a tam, ale o tom sa ako mlčalo a ako keby neexistovalo. Dokonca viem, že z niektorých publikácií sa stratili ako mená týchto hráčov, ako keby neexistovali. Čiže to bolo niekedy horšie ako smrť, aj keď je to možno prikro povedané, ale skrátka tí ľudia ako keby neexistovali. Pritom to boli ľudia, ktorí nadchýnali ako davy ľudí, davy fanúšikov. Skrátka prestali existovať. Ale to sa netýkalo iba hokejistov, ten režim bol proste tak nemilosrdný, že vymazal mená, ako boli Forman. Čiže bolo treba zabudnúť na takých ľudí, ktorí boli kvalitní a ktorí v úvodzovkách zradili. Väčšina novinárov, myslím, že veľmi ťažko znášala. To si aspoň myslím ja. A Kôdca určite hráči, ako boli Nedomanskí, šťastní, jednoducho nesmelo sa o nich písať, ba ani hovoriť. Žena v té době také končila školu. V júni kolapsovala, jsem musel po cestě domů do nemocnice na rukách odnést, protože byla s nervama úplně v tahu. Protože každý na mě hlásil všechno možné, což v té době nebylo pravda, protože já jsem odjel na 2týdenní dovolenku. První den, co jsme byli za hranicem, a už rozhlas hlásil, že jsem emigrovat, což nebyla pravda. Já jsem ty další kroky udělal až během toho pobytu. Až vypršelo 2 týdny, tak podle mého názoru to právo, nebo to právo, jaké právo, že se to musím smát,
Od té doby potom se mi mohli považovat podle tehdejšího zákona za to, že jsem se nevrátil. Takhle hlídal diplomovaný inženýr Beck našeho Jiříka. Prvým československým hokejistom v histórii, ktorý hral v NHL, bol Jaroslav Jiřík. Za more odišiel legálne. V roku 1969 sa to ešte dalo, kým celkom nezvíťazila normalizácia. Na druhej strane to bol taký druhý paradox, vtedy sme to využívali, že akých vychovávame skvelých hráčov, ktorí sú schopní konkurovať aj zámorským profesionálom. Čiže išli sme z jedného extrému do druhého. Čiže Jižík, ktorý bol legálne, zrazu bol úplne fantastický, ktorý dáva góly, ktorý sa uplatňuje. A na druhej strane hráči, ktorí dosiahli aj tam viac, ako myslím to záborskou, a tí ako keby ako neexistovali. Čiže aj tu vidieť, že tá oficiálna štátna politika zasahovala svojimi neviditeľnými prstami do týchto, by som povedal, hokejových súvislostí. Všichni malu zvykají a myslím, že i divákům se to podstatně víc líbí. Ten hokej je takový nějaký mužnější. V Kanadě mě znali, protože já jsem tam jezdil od roku 63, 4, 5, 6, 7. Turnaj století jsem byl vyhlášený nejlepší hráč toho turnaje. Byl jsem jmenovaný čestným členem města Winnipegu. V roce 72 byl turnaj Royal Bank of Canada. To jsme hráli v Montrealu, v Torontě, dokonce proti částečným týmu s profesionálem, vyplněné haly. Já když jsem přišel do Toronta v 74, tak jsem byl podepsaný současně s Frank Mahovlič, který je superstar, jeden z nejlepších hráčů historie. Paul Henderson, známý svým vítězným gólem z té série. A já, takže tam byly ohromné reklamy po městě, 20-metrové fotky na hlavní ulici, aby prodávali lístky. Prvnou sezónu jsem skoroval 40 gólů a druhou 56. Byl jsem all-star týmu, za Kanadu jsem hrál proti Americe. Takže pozornost byla možná i větší a dneska přijdu po letech 35 let do Toronta, tak mě lidi na ulici poznávají. Severná Amerika mala o pár rokov spoznať aj ďalšieho veľkého hokejistu z bývalého Československa. Keď z neho Václav Nedomanský v roku 1974 odchádzal, Peter Šťastný ešte nedovršil občiansku plnoletosť. Ale už vtedy bol veľký talent. Peter vynikal vždy a myslím si, že taký zlom v jeho kariére nastal, keď neviem presne, či to bola reprezentácia do 18 rokov, kedy nebol nominovaný na turnaj do Rumunska. A on sa zaťal a začal ešte viacej trénovať, ešte viac makať a o pol roka bol, tuším, majstrom sveta v Katoviciach so seniorským tímom. Po olympijských hrách v Innsbrucku som sa dočítal v novinách širšiu nomináciu Československa pre majstrovstvá sveta v Katoviciach. Bol som medzi nimi a vtedy sa mi splnila moja tretia veľká túžba. Hral som za reprezentačné mužstvo Československa. V 70. rokoch minulého storočia zažíval československý hokej svoju zlatú éru. Predtým viac ako 20 rokov čakal na svetový titul a v Katoviciach, onedlho po zlate z Prahy, prišlo ďalšie. Prvé pre bratov Mariána a Petra Šťastných, druhé pre Vlada Dzurilu. A potom išli na kanadský pohár a on to považoval ako osobné víťazstvo veľmi toto. Skutočne, to bolo pre neho osobné víťazstvo, že ide do tej Kanady a on tam prišiel a určite si nemyslel, že on tam zohrá nejakú veľkú rolu. Lebo viete, podľa toho, ako mužstvo hrá, nakoniec sú tam vždy rovnocenní bránkári. Ja mám taký pocit, dúfam, že sa nemýlim, že boli traja. Čiže nikde nebolo napísané, že v bráne bude práve Vlado Dzurila. Hokejová kariéra nie je možná bez dobrého a skvelého rodinného zázemia. A tu našťastie mám. Chodievam už 4 roky do Brna. Ovšem, moja cesta je skoro každý deň späť do Bratislavy, aby som bol pri svojich dievčatách. S reprezentáciou som sa rozlúčil v 73. roku, ale vždy som tak tajne dúfal, že si ešte raz v tričku v reprezentačnom drese zahrám a nakoniec sa to ešte stalo. Vlado mal po rokoch opäť vidieť Kanadu, Mekku hokeja. Koľkokrát v nej už bol za touto milovanou hrou, koľko radosti i sklamania, koľko smútku i veselosti v nej zažil.
Po poslednom zápase v Toronte prišli za nami krajania všade a furt nás pozývali, prídite k nám, my sme sa radi s vami povyprávali, ale my sme mali prísny režim, nikam nás Kostka nechcel pustiť. Urobili sme takú vec, že sme utiekli. No lenže oni povedali, ideme tu na kúsok za Toronto, lenže ten kúsok bol 80 kilometrov a samozrejme, že sme prišli domov neskoro. Čo čert nechcel, to už bolo 3:30 ráno. Išiel chlap vyvenčiť takúto veľkú dogu. To bola taká dlhá chodba a takto išli tí chodby potom na tom poschodí do strany. A Vlado Dzurila, ten sa bal psa. Ale hrozne. Ten mohol byť tak malý, jak myš, tak stal takto bokom a nedaj Bože, že by ten pes na ňo skočil. Ja neviem prečo, on mal panický strach od psa. A tá doga od radosti, že ju ide pán vyvenčiť, tie začala na tej chodbe skákať. A teraz my sme už vyšli z výťahu a sa plížime vedľa múru, že takto pekne, že aby sme sa dostali. Ja som bol prvý, ktorý som mal izbu, tak som si potichu otvoril a naraz ten pes, jak skáče, Vlado Dzurila k tomu múru a začal kričať. No po 4:00 ráno. Samozrejme, že v tom momente Koska bol hore, ne? On prilepený na stene, Jožo Čapla bol ve výťahu ešte, ten stlačil výťah smerom dolu, Vlada chytili a kto bol s tebou? No Jožo Čapla bol s nami a kto ešte? No Golonka. A Vlada potrebovali najviac, tak obišiel najsuchšie, len so zrážkou prémii. Brankára na miesto Holečka Dzurila, to je strelec Esposito a v bráne máme Vladimíra Dzurilu. Domáci tréner Scotty Bowman dostal pred úvodným zápasom kanadského pohára proti Československu otázku, čo sa mu na tomto mužstve páči. Odpovedal, ich pekné dresy. Aký to musel byť pre ňu šok i pre celú Kanadu, keď renomovaní strelci NHL nedokázali Dzurilu ani raz prekonať. Ukázalo sa, že majstrovstvá sveta, ktoré Kanada ignorovala a Československo vyhralo, nie sú až taký falošný etalón kvality, ako sa domnievali sebavedomí Kanaďania. On mal najväčšiu radosť, keď možno to trošku preženiem, keď pokoril Kanadu. On bol tak nesmierne šťastný, lebo vlastne chytal na 0-1-0. Dostal 2 ceny ako najlepší brankár. Ja si myslím, že v takej hokejovej krajine, ako je Kanada, tak to ja som to tak cítila. Vtedy on asi cítil také najväčšie šťastie hokejové. Vlado Dzurila bol hviezdou. V hre žiaril zákrokmi, po stretnutí mu žiarili oči i tvár. A bol hrdinom aj posledného finálového duelu Československa s Kanadou, hoci naši jej podľahli v predĺžení. Pre Kanaďanov ťažko vysloviteľné meno Dzurila trčalo zo všetkých novinových titulkov. V Trenčíne sa práve v sezóne, ktorú otvoril kanadský pohár, začalo formovať výborné mužstvo. Dukla už dlhšie patrila k špičke Slovenskej národnej ligy. Ale nikdy jej nevyšiel posledný krok, až kým neprišiel Jaroslav Walter. Príchodom trénera Waltera úroveň jednak výberu brancov a jednak toho kádra sa stupňovala z hľadiska kvality a samozrejme z hľadiska kvantity, lebo v podstate v tých rokoch dominovala Dukla ich hlava. Ona mala právo výberu najlepších hráčov a preto aj v podstate získavala majstrovské tituly jednu za druhým. Stavba toho týmu trvala 2-3 roky a tvorili sme špičku Slovenskej ligy. Svoju zlatú éru prežívali v Trenčíne. Dukla si v kvalifikácii o postup do prvej ligy vybojovala účasť medzi československou elitou. Boli to neskutočne tvrdé súboje. Kvalitu sme nahradzovali prístupom k tej hre, k tomu životu hokejovému a to sme zvládli a to, čo sa vtedy urobilo pre Trenčín aj z hľadiska tých podmienok, nielen pre hokejistov, ale pre iných športy,
a čo nakoniec dokázali aj zisk medaily, či to boli cyklisti, vodáci, zápasníci, proste hokejisti. Že je to skutočne veľká škoda, že to stredisko úplne padlo a proste, že sa opustilo z toho systému, lebo trošku prebieha možno, že proste teraz nastáva také vákuum. Juniori, potom ide dospelí, takže tí mladí hráči, ktorí sú nie výkonnostne až tak dobrí, nemajú kde získať tú výkonnosť. My sme vtedy mali to šťastie, že sme mali Dukly a že tí hráči sa 2 roky mohli rozvíjať v Duklách a to sa aj potvrdilo, že tento proces bol správny. Samozrejme, každý sme potom očakávali, jak to vlastne bude v tej celoštátnej lige a vedeli sme, že sú tam neskutočné kvalitné týmy a proste hráči, ktorí dobili hokejový svet a tvorili kvalitu, ktorú sme, dá sa povedať, tak trošku závideli. A my sme boli mladí hráči a neskutočným obdivom sme ich sledovali. Reprezentácia cestovala do Viedne obhajovať titul majstrov sveta. Ťažšia úloha ako kedykoľvek predtým, lebo po 7 rokoch sa na šampionáte opäť objavila Kanada. A v inom zložení než obvykle. Už v nej neboli amatérsky a vysokoškolskí hokejisti. Do Rakúska pricestoval tím nabitý hviezdami na čele s Philom Espositom. Ako chlapec som mal sen dostať sa raz v živote na majstrovstvá sveta. Mal som zázor všetkých sovietských hokejistov, lebo neboli také možnosti ako dnes vidieť kanadský národnú hokejovú ligu. A strašne som sa chcel s nimi stretnúť na najvyššom fóre. To sa mi splnilo, keď som mal 23 rokov, som bol najmladší člen kolektívu a dostal som sa medzi také svetové osobnosti a legendy ako Dzurilla, Vráňek, s ktorým som spával na izbe. Dnes veľmi rád spomínam na neho. Dnes bohužiaľ už nebohý. Na Ivana Hlinku takisto nebohý, s ktorým som hrával na krídle. Valderis nám už dal takto jeden gól. Nádherne vykryl Dzurilla. Sekundy posledné bežia, Máro Puk, pod Martinec, pod Jirko Havík, 2 sekundy, Sička, gól! Nie je, ale je koniec zápasu. Vyhrali sme 4-3. To bolo niečo prekrásne v poslednej tretine. A my sme odohrali posledný zápas, keby sme vyhrali vtedy s Kanadou, tak sme majstri sveta. Lenže sme dostali strašný výprask a dostali sme 8-3. Tak sme boli všetci sklamaní, ale bodovo stále sme žili na tú medailu. Vo Viedni sme zvíťazili nad Švédmi i nad Sovietmi, ale Kanadu sme v 2 zápasoch nezdolali ani raz. Na programe majstrovstiev bolo už len posledné stretnutie. Oni všetci odišli. Oni všetci odišli komplet, lebo tá nálada vôbec nebola na to, aby sa ešte išli pozerať na nejaký zápas, ale bola to veľmi studená sprcha pre nich. Ešte studenšiu sprchu dostali Sovieti. Takmer istých majstrov sveta zdolali Švédi. Každý hovorí, že Švédi nám vyhrali majstrovstvá sveta, ale bodov sme mali, čo sa týka všetkých mužstiev najviac. Takže sme sa stali majstrami sveta. Ja ako najmladší som to bral veľmi spontánne a fantasticky. Ja som myslel, že som v 7. nebi. Keď sa naši dozvedeli, ako sa zápas vyvíja, stihli sa ešte vrátiť na posledné sekundy. Ale ja som nebol až takým platným hráčom, neodohral som toľko ako tí starší hráči. Ale skúsenosti som nabral a odohral som to, čo mi tréneri umožnili.